Zdarne to Pierre, D-Rail valí, najlepší vlakový simulátor je späť, pretože prebehol nám tu dosť veľký update, veľa vecí sa pomenilo. Aby som to v krátkosti zhrnul, tak máme tu odteraz striedanie dňa a noci, takže odteraz si zajazdíte aj za tmy, plus nám k tomu pribudlo nejaké to počasie, dážď, búrky, hmly. Vyzerá to docela zaujímavo, neviem či z toho dnes niečo zažijeme, je to random, neovplyvním to. No a taktiež nám pribudli nejaké nové lokomotívy, na ktoré neviem, či dnes stihneme všetky, ale na nejaké by som mrkol. No a máme tu našu klasickú štartovaciu lokomotívu DE2. A tu sa zmenilo tiež veľa vecí, pretože kedysi to bola len klasická dieselová lokomotíva, povedzme si, ktorá dosť vydržala, dosť toho dokázala potiahnuť, ale podľa mňa to sa zmenilo. DE2, podľa toho, čo som naštudoval, čo to znamená, znamená to diesel elektrická lokomotíva, no a tá dvojka, že to má dve nápravy. Je to čiste iba môj amatérsky prieskum a tak nejak aj amatérsky vysvetlím, ako tá lokomotíva asi funguje, lebo je to rozdiel oproti minulej verzii hry. No, môj amatérsky výklad. Samozrejme, má to dieselový motor, ktorý ale teraz nepoháňa kolesá tejto lokomotívy, ale vyrába elektrickú energiu, a tá elektrina poháňa nejaké motory, ktoré sú zrejme túto dole. Myslím, že sa volajú trakčné motory. V podstate princíp je ten, že už teraz tým dieselovým motorom nepoháňate priamo celú lokomotívu, ale generujete elektrínu a tá poháňa lokomotívu vpred pomocou elektromotorov alebo trakčných motorov. Prečo ten pohon vysvetľujem? Pretože dosť sa zmenilo ovládanie tej lokomotívy, no a na to mrkneme tuto. Samozrejme niektoré základné veci ostali. Mimochodom mám tu slovenčinu a je to fakt dosť dobre preložené a dokonca aj tie nápisky tuto celé po tej palubnej doske. Myslím, že to má aj samostatnú češtinu, ja som to dal do slovenčiny, pretože mal som tu možnosť, tak prečo nie? Poďme si teda vysvetliť, ako to funguje, pretože nejaké tie budíky sa tu pomenili, vďaka tomu, že ten pohon už funguje absolútne inak. No a pribudla nám tu teplota motorov, myslím, že teplomer motora to aj malo aj predtým, ale tentokrát to sleduje teplotu tých trakčných motorov alebo tých elektromotorov, ktoré sú pri kolesách. No a taktiež tu máme ampérmeter, ktorý, môj amatérsky výklad, sleduje, koľko elektriny ide do tých elektromotorov. Samozrejme, ak to preženiete, máme tu nejaké žlté pásma, ak to preženiete a dáte tým motorom príliš veľký výkon, bum, skrát, vybavené. Tuto máme budíky na brzdy. Tu sa tiež zmenilo zo pár vecí, ale to si ukážeme za pochodu. Ja si myslím, že to môžeme náhodiť. Takže máme tu zo pár spínačov, ktoré sa ani tak nezmenili, ale fungujú trochu inak. Máme tu hlavný elektrický spínač, bum. Začalo nám to pípať, pretože trakčné motory sú offline. Prehodíme teda ešte stýkač na štartér, no a zapneme aj trakčné motory. Teraz to pípať prestalo, takže trakčné motory by mali byť online. Mara beží. Tento zvuk mi chýbal. Ďalej, spínače, osvetlenie palubnej dosky. Šup, svietia nám budíky. No a taktiež tu máme osvetlenie kabíny, čo je cool. Jediný problém mám, že pokiaľ svieti to osvetlenie kabíny, tak proste nevidím na tie kontrolky, jak nejaká blíka, no. Ne, tuto matne vidím, že brzdové potrubie blíka, ale no, je to lepšie bez toho osvetlenia kabíny. Ja to ale nechám zapnuté, len preto, že máme video, aby bolo medzi nami jasno. Prvý problém, blikajú nám brzdy. Ako tie budíky na brzdy fungujú? Samozrejme, brzdy fungujú na základe vzduchu, tak ako fungovali predtým, ale tentokrát tu máme hlavné potrubie, čo je nejaký zásobník vzduchu. Momentálne už je to natlakované na maximum, pretože chvíľku tá lokomotíva už beží. Ďalší budík ukazuje už brzdové potrubie. Aký je tlak v brzdovom potrubí, to myslím ukazuje tá čierna šípka, alebo ten čierny ukazovateľ. No a červená palička ukazuje, aký tlak je momentálne vyvíjaný na brzdy. Keďže je to úplne odbrzdené, tak tá červená palička je na nule. Ako náhle to zabrzdím, dajme tomu, dáme tam vlakovú brzdu, tlak ide hore a je to zabrzdené. Ak to zase odpustíme, červená palička ide dole, je to odbrzdené. Máme ale nejaký problém s brzdami, pretože nám blíka táto červená kontrolka, no a je to ručná brzda, čo je novinka v tejto verzii. Odbrzdíme ručnú brzdu na vlaku, prestalo to blikať, sme ready. Poďme teda na to, zaradíme tam smer dopredu, tuto budeme sledovať otáčky motora, aj keď no,
Teda nemusíme, ale toto tu ukazuje otáčky toho dieselového motora, ktorý generuje elektrickú energiu pre tie naše trakčné motory. Tu máme teda teplotu tých trakčných motorov, no a plus aká elektrina do nich asi prúdi. Čím viac plynu budem pridávať, tým budeme do tých motorov posielať viac a viac energie. Samozrejme nesmieme to prešvihnúť, lebo prúser. Ja tomu začnem teda pomalinky pridávať. A dostáva to záber. Pomalinky sa to začalo zahrievať, ale keďže sa tá rýchlosť už nejako tak vyrovnala, tak už nie je potreba toľko tej energie na pohon vpred, takže zatiaľ je to OK. Ja to skúsim zabrzdiť. No, skúsim tomu teraz trošičku privaliť. Plný plyn, uvidíme, kam sa to vyškriabe, ale myslím, že toto pre tú lokomotívu nebude problém, aby sme to dokázali vyskratovať. Ale skúsime. A, trošku nám to prehrávalo, ale nie. Výborne, výborne. Radšej to zabrzdím, kým sa tam niekde nerozplákam. No a čo nesmiete pri tejto lokomotíve urobiť? Hlavne teraz sme začali absolútne flekovať, čím pádom sme začali ničiť kolesa. Ale čo pri tejto lokomotíve neurobte? Dalo sa to spraviť v predošlej verzii, ale teraz už nie. Prehodiť spätný chod, pokiaľ sa stále hýbete dopredu. Ja vám to ukážem. Záver. A prehriali sme to o chvíľočku. Bum. Je to tam. Motor je poškodený, vyhodilo nám to tie trakčné motory, aj keď dieselový motor stále beží, musím ich zase zapnúť. Ups, stiahni to, no výborne. Nemal som stiahnutý plyn a vyhodil som to druhýkrát. Pravdepodobne sme teraz poškodili nejaké tie trakčné motory, čo povedzme si je dosť drahé, hlavne pri derail valí, pretože každé poškodenie či už vagónov alebo lokomotívy vás stojí veľké peniaze, teda podľa toho, ako máte poistku, čo sa zase odvíja od toho, koľko máte nakúpených licencií. Dobre, ja to odbrzdím a ideme pomalinky späť. Takže toto je základná lokomotíva, s ktorou začínate. Ako vravím, v predošlej verzii to bol docela hustý stroj, aj keď netvrdím, že teraz nie je, ale podľa mňa už nedokáže potiahnuť toľko, čo v predošlej verzii. Vtedy som, myslím, nemal problém, aj všeobecne sa bralo, že tá lokomotíva dokáže potiahnuť nejakých 400 tón. Jaj, no teraz už asi podľa mňa nie. Možno záleží v akých úsekoch, ale pokiaľ máte nejaké dosť veľké stúpanie, mimochodom aj preto sme v prístave, lebo je tu veľký výber lokomotív, veľký výber preprav, takže niečo z toho otestujeme, ale podľa mňa táto lokomotíva už nedokáže potiahnuť to, čo kedysi. Teraz to podľa mňa už bude viac slúžiť na ten shunting, presun vagónov po prístavoch a staniciach, ale no samozrejme dokážete s tým urobiť tie prvé začiatočné prepravy, okolo tých 200-250 tón to podľa mňa zvládne, ale viac asi nie. Tak, zastav Mara. Čo nám ešte pribudlo je vypínanie motora už týmto tlačidlom, pretože kedy si ste ten motor vypínali túto pomocou týchto stýkačov, aj keď ich teraz vyhodím, v podstate som odstrihol energiu, ale ten motor stále beží. Takže na to máme tu toto tlačidlo, prerušenie dodávky paliva, ak to stlačím. Máme ticho. Plus, samozrejme, posledná vec, stierače, keďže tu máme nové veci, ako je počasie, tak stierače budete využívať. Je to fakt dosť veľký zážitok fungovať s týmto. V noci, dajme tomu zábúrky, ten výhľad z tejto lokomotívy ešte je ako tak. Niektoré majú, ale ten výhľad fakt obmedzený. Dobre teda, ja idem na stanicu, skúsim vybrať nejakú zaujímavú prepravu a ideme to otestovať. Fajn, mám to zapojené, otestujeme to teda. Čo som vybral, je to preprava prístav mesto do strojová továreň mesto. Mimochodom, toto mi jediné pri tom preklade asi vadí, pretože na mape máte skratky, dá sa povedať anglické, alebo podľa anglických názvov. Dosť dlho mi trvalo, kým som sa v tom zorientoval. Ak sa teda pozriem na váhu, budeme ťahať 363 tón. Čo je podľa mňa pre túto lokomotívu dosť veľký problém. Kedysi v predošlej verzii nie, podľa mňa toto by dokázala utiahnuť.
Ale teraz pri tom inom systéme pohonu už to je podľa mňa docela veľké sústo. Prečo je to tak? Pretože z prístavu, a vybral som konkrétne túto trasu, z prístavu je non-stop stúpanie, myslím, že až dokonca po tú druhú výhybku, až tuto sa začína tá trať zrovnávať, takže je to záhul pre tú lokomotívu celú túto trasu. No, uvidíme, ako si táto kráska s tou prepravou poradí. Poďme to nahodiť. 1, 2, 3. Štartuj, Mara. Oh, tento zvuk nikdy neomrzí. Samozrejme, rozsvietime si to tu. No a pokiaľ čeknem brzdy, zasní to svetlo, áno. Máme problém s brzdami. A tentokrát to nie je ručná brzda, pretože ďalšia novinka... Odteraz majú ručnú brzdu už aj vagóny. Takže pokiaľ začínate nejakú tú prepravu, väčšinou sú tie vagóny zabrzdené. Samozrejme nie všetky, vždy býva zabrzdený iba jeden a bude to teda prvý alebo posledný. A tentokrát to bude, áno, posledný. Odbrzdíme to, v kabíne už by to malo prestať blikať. Mimochodom, neprišiel som na to, na čo je táto páčka. Dá sa potiahnuť, zasičí to, ale čo to robí? Či vypúšťate vzduch z brzd? Netuším. No, keďže tu máme striedanie dňa a noci, tak ja som bol v obchode a kúpil som nejaké veci. Ups, kde je inventár, čo je mimochodom ďalšia novinka. Môžete si prehadzovať sloty, čo kde chcete mať uložené, taktiež máte nejaký batoh, kam si môžete odložiť nejaké tie veci, ako napríklad zapalovač, ako nechcem mať na rýchlej voľbe, plus samozrejme môžete niečo zobrať do ruky, alebo využívať hot sloty. No a kúpil som tento lampáš, samozrejme, keď príde noc, potrebujete niečo vidieť, tak si potrebujete osvetliť nejaké tie veci, ale uvidíme, ako to bude vyzerať, keď sa niekam dostaneme v noci. No a ja som v podstate jazdil tak, že som sásol to svetlo v kabíne, lebo mi to osvetlovalo tie kontrolky a môžete si to osvetliť lampášom, díme sem. Položím ho tu a máme to. Dúfam, že odtiaľ nedrbne, ale je to také nejaké svetlo, myslím, že o niečo menšie ako táto tu žiarovka. Osvetlí vám to v noci tak akurát a hlavne aj vidíte nejaké tie kontrolky. Samozrejme, môžem ho preložiť, dajme tomu sem. Tak, aj toto je zaujímavé, alebo toto je nejaká tá polička. Podľa mňa je to cool. Môžete nastavovať intenzitu svetla, čo je absolútne geniálne. No a keď si tento lampáš pôjdete kúpiť do obchodu, myslím, že stojí okolo 2000, nezabudnite kúpiť zapáľovač, pretože tú lampu musíte fyzicky zapáliť. Dobre teda, poďme na to. Máme to zapojené, kontrolka na brzdách už nebliká, takže je to všetko odbrzdené. Nie, nie. Tak, teraz to máme odbrzdené. Smer dopredu a ideme. Samozrejme, nebudem tomu teraz nakladať, lebo čo sa stane? Zase to prehrejeme, dostaneme skrát, zničíme motory a je to v prdeli. Takže pekne pomalinky. Môžem zavrieť dvere, nech to tak neučí, čo je absolútne cool. Ten zvuk je úplne iný, pokiaľ máte všetky okná a dvere zatvorené. Toto tu okná nemá, ale ostatné lokomotívy majú. Teplota nám pomaly stúpa, ale ešte sme v pohode. Takže tomu trošičku prihulíme zasa. Dôležité je v prístave rozbehnúť sa čo najviac. Ono, je to trochu problém, pretože tá posledná zákruta, ktorá v prístave je, tam je povolená maximálne 40. Môžete tam ísť 45, no možno aj 50, ale už to je riziko. Ale zase, ak sa dosť nerozbehnete, proste táto lokomotíva to nevyťahne. A podľa mňa s týmito 360 tonami to ani nedá. Takže tomu začnem pomalinky nakladať. Posielame tam viac elektriny, začína sa to zohrievať. Tak, prvý signál, že sa prehrievame, ale byť v tomto žltom poli je ešte absolútne OK. Dobre, spotreba elektriny pomalinky klesá, tým pádom sa to začína aj chladiť, ale jak vravím, ja sa chcem rozbehnúť čo najviac, zatiaľ tam máme nejakých 26, 27. Nevadí, ja viem, že sa zahrievaš, ale potrebujeme zabrať, takže poď Mara. Jedem, 363 tón. OK, máme tam niečo C40, toto je to zákruta smrti, ale ja si verím, trošku tomu ešte prihulím, aj keď teda budeme to zohrievať teraz. 45, trochu stiahni, nech sa to začne chladiť, pretože hneď ako začne to stúpanie, budeme potrebovať kompletne všetok výkon. Máme tam nejakých 45 km za hodinu, ale ostali sme na trati. Tuto je 50-ka, začína stúpanie, plus 1,2. Tak poď Mara, poď, ukáž čo vieš. Nebudem to moc prehrievať,
Chcem, aby tam tá teplota ostala tak v normále, ale nejaký ten výkon potrebujeme. No a už to začína. Rýchlosť klesá dole. Tým pádom motor musí posielať viac energie na tie trakčné motory, čo znamená, že o chvíľočku sa začnú zahrievať a to sme, priatelia, ešte ani nezačali. Ale dávam tomu ešte šancu. Mohol by som samozrejme znižovať rýchlosť. Ako náhle znižím rýchlosť, spotreba energie klesne, začne sa to chladiť. Ale iba na chvíľku. Toto je fakt non-stop stúpanie. Tu už ideme na stúpanie 2,4, čo už je dosť záver. A budem musieť začať uberať, pretože inak to prehrejem a odpálim. Takže, zase trošku nižšie, ale ja pochybujem, že táto lokomotíva dokáže vyťahnuť tých 360 tón. S 250 tónami som to tak nejako zvládal. Mimochodom, všimnite si, pokiaľ sa to začne prehrievať, tak tu idú také mierne kúdoly dymu z toho motora, čo znamená, že už ho ničíme a ja už musím uberať, pretože prehriali sme to už pomaly na 120 stupňov a stále to ide hore, lebo tá lokomotíva sa snaží ťahať, ale podľa mňa to nevyťahne. Skúsim to ešte ubrať. Môžete si všimnúť, že absolútne nemáme teraz problémy so sklzom. Skúsim to trochu vychladiť a ešte trochu potiahnuť, ale podľa mňa už sme v prdeli. Ako náhle zastavíš a hlavne s týmito tonami, už to nerozbehnem. Priatelia, a toto som skúšal niekoľkokrát. Podarilo sa mi dostať za túto tú výhybku, ale keďže to stúpanie, a ukážem vám na mape, kde momentálne sme zatiaľ iba tu. A to stúpanie je až potiaľto. Takže nemáme šancu. Tuto sa to trošičku zjemní, ale dával som tejto preprave možno nejaké 3-4 pokusy. Proste nedokázal som sa dostať ďalej ako za polovicu toho stúpania s touto lokomotívou a 360 tónami. Ja to môžem pomalinky odbrzďovať a skúsiť tomu dať šancu. Piesok nepomôže, pretože sklz nemáme žiaden, ale už to začíname prehrievať a dostaneme sa do bodu, kde už sa to nestihne chladiť a podľa mňa to nepotiahneme. Stojíme na mieste. Začína sa to prehrievať, mám tam úplne minimálny plyn, proste táto lokomotíva to nedokáže utiahnuť. Samozrejme, áno, má to problém, pokiaľ teda stojíte na mieste, snažíte sa rozbehnúť v kopci, táto lokomotíva na to nie je stavaná, ale dám tomu teda ešte jeden pokus, ale ako vravím, skúšal som to niekoľkokrát s touto lokomotívou 360 tón z prístavu, ja som víc nedokázal, netvrdím, že som profesionál, ale proste nedokázal som možno nejakých 5-6 pokusov. Pokus číslo 2, zákruta smrti v prístave. Chcel som to rozbehnúť trošku viac, ale nepodarilo sa proste. A začína to hardcore stúpanie. Podľa mňa to nedá, už sa začína prehrievať. Musím jej začať uberať. Ako náhle jej uberiem, proste strácam zotrvačnosť a začarovaný kruh. No, držíme sa tam asi na 100 stupňoch. Ale stále, tá spotreba energie ide hore, tým pádom sa tie trakčné motory prehrievajú. Už nám to začalo dymiť. Ale tentokrát sa možno dostaneme za výhybku. Rozbehol som to o niečo lepšie. No problém je, že to stúpanie pokračuje a pokračuje hodne dlho, takže toto nedáme. Proste príde moment, keď sa tá lokomotíva bude musieť zastaviť, aby som to neuvaril a už sa proste nerozbehnem. Ale zatiaľ teda holka začína sa chladiť a ešte stále ide. Toto nevyzerá úplne najhoršie. Myslím, že nejaké 2 alebo 3 pokusy, čo som mal, tak som sa dostal za túto výhybku. Ale no, jak vravím, to stúpanie pokračuje. O niečo menšie je, myslím, za touto zákrutou, ale otázka znie, či sa tam vôbec dostaneme. Zatiaľ na ňu nešahám, zatiaľ holka ide. Klesá aj teplota, nebudeme pridávať výkon. No, neviem, či to dokážeme. Myslím, že za tou zákrutou je most. A za tým mostom je to o niečo rovnejšie, aj keď stúpanie je tam stále, ale je to o niečo rovnejšie. A budeme jej musieť ubrať. A začíname dymiť. Uber. Uvidíme, či sa dokáže vyškliabať. Ďalšia vec, priatelia, máme tu externú kameru. F1 je pohľad z kabíny, F2 kamera externá. Nie je to cool? Hej. Teplota motorov na maximum a nechcem to odpáliť. A už som to odpálil neskoro. Mohol som to stiahnuť. Nič, zabrzdím to.
Ako vravím, mal som 5 alebo 6 pokusov konkrétne s touto prepravou. Nikdy som sa nedostal za tento most s touto lokomotívou. Možno sa to niekomu z vás podarí s nejakými 350 tonami. Skúšal som to s klasickou prepravou, ktoré máte na začiatku na prvú licenciu na túto lokomotívu. Je myslím okolo 200-250 tón. Majú tieto prepravy bežne, tak toto sa zvládnu dá. Pokiaľ si teda udržíte zotrvačnosť prístavu, tak sa to vyškriabať dá s touto lokomotívou. Ale ja som chcel skúsiť extrém, pretože také nepísané pravidlo, aspoň myslím, že to bolo nepísané pravidlo v predošlej verzii, táto tu lokomotíva utiahla bez problémov 400 tón. 360 tón, vidíme, že máme problémy. Sme späť v prístave, poďme mrknúť na nejakú novú lokomotívu. Samozrejme, máme tu klasické licencie, ktoré tu boli aj predtým. Ja som licenciu na tú novú lokomotívu už myslím kúpil. Tu je DE2, ktorú máte i hneď od začiatku, ale DM3. To je ďalšia lokomotíva, na ktorú mrkneme. Ja už som ju kúpil a úprimne nepamätám si, čo stála 20 alebo 30 tisíc. Čo je ale výhoda, vlastne si ju môžete kúpiť po nejakých prvých troch prepravách, ktoré zvládnete s tou DE2, pretože nepotrebujete na ňu žiadne extra licencie, ako pri niektorých ďalších lokomotívach. A čo je ešte väčšia výhoda, že vám to nezvýši poistku, pretože vaša poistka alebo spoluúčasť na začiatku bez akejkoľvek licencie je $100, aj keď urobíte škodu za 5, 8 tisíc, 12 tisíc, stále zaplatíte iba stovku. A keď si prikúpite licenciu na tú DM3, tie poplatky sa mi nezmenili. Čo znamená, že spoluúčasť sa vám zdvíha až pri tých licenciách, ktoré sú podľa mňa na prepravy, ako je dĺžka vlaku, hazmat, vojenské prepravy a podobne. A tuto je nádhera DM3. Áno, DM3, čo teda podľa mňa znamená diesel mechanická lokomotíva, kde už teda ten dieselový motor reálne aj tú lokomotívu poháňa. No a tá trojka, že to má vlastne 3 nápravy. Ľudia, musím ale povedať, že silne, ale silne odporúčam túto lokomotívu, pretože toto tu je beštia. Fakt beštia. Poďme teda mrknúť donútra, no problém pri tejto lokomotíve je jej ovládanie. A ja tu asi zasvietim, takže zapnem elektrínu, stýkače na elektrínu má táto lokomotíva tuto. Štarter zatiaľ nezapínam, zapneme tu svetlo kabíny, tak nech je medzi nami jasno. No a čo tu teda v podstate máme? Máme tu klasické ovládanie, smer dopredu, dozadu. Ďalej tu máme plyn, nezávislá brzda, vlaková brzda. A tuto máme prevodové stupne, prevodovka A a prevodovka B. A tu vzniká chaos. Mne chalani na Discorde poradili tie prevodové stupne, pretože úprimne každá z týchto pák má 3 polohy. A pozície alebo rôzne kombinácie tých poloh je určitý prevodový stupeň. V podstate sa to správa ako kamión, kde to musíte rozbehnúť, preradiť. Je to dosť veľa roboty, ale fakt ľudia, tento stroj je beštia. Jak vravím, mne chalani na Discorde poradili tie prevodové stupne, ako ich radiť. Či je to správne, netuším, ale podľa toho, ako radím a ako sa ten vlak správa, tak si myslím, že to správne je. Ako tie prevodové stupne vlastne fungujú? Je tu prevodovka A a prevodovka B, plus teda tie polohy tých pák 1, 2 a 3. Ja to tu skúsim nejako označiť a taktiež na obrazovku vyhodím postup tých prevodových stupňov. Ako vravím, ten postup tých stupňov je proste docela divný, pretože máte tu niekedy, že polohu 1 a 2 a ihneď ďalšia rýchlosť je 2 a 1. Čo je docela chaos. Napríklad z pozície 2-2 radíte rovno do 3-1, potom idete na 3-2 a potom by ste možno povedali áno, idem 3-3, nie, idete naopak, idete na 2-3, až tak môžete ísť na 3-3. Fakt netuším, či je to správne, ale podľa tých otáčok a podľa všetkého, ako sa ten motor správa pri tom radení, tak si myslím, že to správne je. Je to kopec roboty pri tomto radení, výhodou ale je, že pokiaľ je ten vlak alebo tá lokomotíva nič za sebou neťahá, tak nemusíte radiť tie provodové stupne od začiatku, proste 1-1, 1-2, myslím, že tam je 2-1 a nakoniec 2-2. Toto nepotrebujete, pretože neťaháte nič za sebou, nepotrebujete nejaký veľký výkon, dokážete sa rozbehnúť napríklad už na tom strednom prevodovom stupni, by som povedal 2-2. Takže to poďme naštartovať, ja tam teda ešte spustím stýkač na štartér a môžeme to naštartovať. A beží holka.
Máme tu teda klasické brzdové budíky, plus tu máme nejaký ten stav oleja. Máme tu teplotu oleja. Ups, my sa hýbeme, pretože je tam zapnutý smer dopredu, aj keď je to, dá sa povedať podľa mňa, taký nejaký poloautomat, lebo tu nemáte spojku. Vy proste len radíte, ale ako náhle tam teda zaradím smer dopredu, už to dostáva nejaký ten ťah. No nič, mám to zabrzdené, zatiaľ stojíme. Ďalšie budíky, teplota oleja, otáčkomer a rýchlomer, plus klasika, piesok. Ďalej tu máme ovládanie svetiel, predné svetlá, zadné svetlá a toto nebudem vysvetľovať. Je to v podstate pokus omyl, pretože aj ja to zapínam podľa potreby. Proste sa pozeráš von a prepínaj kombinácie tých svetiel, čo má svietiť kam, alebo aké svetlá chcete. Takže poďme to skúsiť rozbehnúť. Plus samozrejme máme tu budík na palivo, ktorý je dôležitý a vypínač motora alebo prerušenie dodávky paliva. Poďme teda na to. Ja to odbrzdím. Hneď ako to odbrzdím, začne sa to hýbať. Vlaková brzda je odbrzdená. Áno, ideme. Klasicky by sme sa teda mali rozbehnúť. Pozícia 1-1. Rozbeh. Pokiaľ chcete preradiť, musíte ubrať plyn. Ďalšia pozícia by mala byť 1-2. Ďalšia pozícia je 2-1. A ďalšia teda 2-2. Ja ale tieto páky ovládam pomocou klávesnice. Má to klávesové skratky, ktoré bohužiaľ myslím teraz nejde nastaviť ani v hlavnom menu. Skúšal som to, ale nefungovalo mi to. A je tam napísané niečo, že to pribudne v ďalších updatoch. Ale klávesy to má nabindované. Vyhodím to na obrazovku, ktoré to sú. A podľa mňa je to oveľa lepšie ovládať to pomocou kláves. Ale ako vravím, táto tu lokomotíva momentálne nič neťahá, takže s radením si nemusíte robiť starosti. Stačí tam zaradiť ten druhý prevodový stupeň, alebo ten stredný, dá sa povedať, a rozbehnem sa na pozícii 2-2 absolútne bez problémov. Uberiem plyn, môžem to preradiť na maximálny prevodový stupeň. Trochu sa trápi, ale ide. Proste bez problémov. Na presuny po stanici absolútne žiaden problém. Čo nerobte je, neprerazujte, pokiaľ máte spustený nejaký ten plyn. Počuješ ten zvuk? Ničíte motor, alebo respektíve ničíte prevodovku. Ježišmaria, netuším kam ideme, ale niekam sa hádam dostaneme. Ničíte prevodovku, čo samozrejme sú zase poplatky navyše. No a čo sa teda otáčiek týka, tak prerazovať niekde medzi 80 a 100. Ak to pridusíte a budete mať pod 2000 otáčok, proste ten motor pridusíte a stochne vám. Takže toto je diesel mechanická lokomotíva, to radenie vravím jak na kamióne, je to docela sranda, je to zábava, ale čo musím povedať, tento stroj je proste beštia a dokáže toho utiahnuť docela dosť. OK, sme späť v prístave, ja mám pripravenú prepravu a je to presne tá istá preprava, ktorú sme ťahali s DE2, 363 tón. Tentokrát ale DM3. Uvidíme, ako si s tým poradí táto kráska, ale priatelia, poviem vám, že 360 tón pre tento stroj nie je absolútne žiaden problém. Štartuj, Mara! Čo odporúčam pri ovládaní tejto lokomotívy, prepnite si ovládanie kamery, alebo ja neviem, jak to nazvať. Pokiaľ stlačíte ľavý alt, tak sa dostanete do módu, kde môžete behať myšou po týchto tu páčkach a nemusíte sa po nich obzerať, čo je dosť veľká výhoda. Takže ja sa tu nejako nastavím, zmačknem alt. No a teraz už môžem pridávať plyn, prerazovať kolečkom na myši. Ja to budem robiť pomocou kláves, pretože mi to viac vyhovuje. Ale uberať plyn budem teda myšou. Ups, trošku som tomu privolil. Začalo to šmýkať, takže začneme pomalinky. Rozbiehaj to, prevodový stupeň 1, ťaháme už 360 tón, takže teraz budem radiť poctivo. Á, otáčky, nejakých 80, rozbehni to, dvojka. Teraz 2-1, jak vravím, tie prevodové stupne nedávajú zmysel, ale no, je to ako to je. Dívaj, ako ide. Proste totálna paráda. 2-2 a 1. Zase to skúsim rozbehnúť čo najviac, aj keď neviem.
táto tu lokomotíva nie je z najrychlejších. V čom je ale jej výhoda, že fakt to dokáže potiahnuť veľa. Taktiež čo nesmiete urobiť, napríklad úplne podradiť, čo ja teraz skúsim. Hodím to do pozície 1-1. A je to v prdeli. Preto ovládam tie prevodové stupne pomocou kláves, pretože jedno čuknutie idete o stupeň vyššie, jedno čuknutie idete o stupeň dole. Kdežto kolečkom na myši sa mi občas stávalo, že som tú páčku posunul o 2 stupne dole, či už bez plynu alebo s plynom, ako náhle tu podradím na ten nízky prevodový stupeň a ten vlak už má vyššiu rýchlosť. Motor v prdeli. Myslím, že nám vyleteli piesty, neviem, ja to skúsim zabrzdiť, ak máme nejaký vzduch, pretože motor nebeží, nejaký vzduch tam je. Vlak by mal ešte ísť zastaviť, ale vozeň, teda lokomotíva 81,8. Neviem, či sa mi to podarí ešte naštartovať, podľa mňa som to odvaril úplne. Skúška. Ne. Takže motor je v prdeli. Logicky, piesty vyleteli cez kapotu, takže čo by som od toho asi chcel. No nič, ja to naloadujem a ideme ešte raz. Dobre, tentokrát sa mi to podarilo rozbehnúť niečo lepšie. Neviem, či tam mám vôbec zaradiť ten posledný prevodový stupeň. A viete čo, možno tam ten posledný prevodový stupeň dám. Troječka, poď. A podľa mňa o chvíľočku budem aj tak podrazovať, ale nevadí. Tak, začína nám to prvé brutálne stúpanie hneď po prístave. Zatiaľ je tam maximálny prevodový stupeň, ale už to stráca trochu dých. Nevadí, podradíme. Problém je, no, v tom radení. Pri tom radení sa trošičku umakáte, ale podľa mňa to stojí za to, pretože, aha, jak vravím, táto beštia to potiahne. Podradiť. Uvidíme, dokiaľ bude musieť podrazovať, ale 363 tón vytiahneme hore. Garantujem vám. Tak, 3-1. Poď, trošičku tomu prihulíme. Nechcem to prehriať, aj keď toto sa nejako extrémne neprehrieva. Ako náhle tomu dám, že úplne maximálny výkon, tak dívajte sa, čo robí teplota. Ide to rapidne hore, ale ja si myslím, že nejakých 95 stupňov si môžeme dovoliť. OK, budeme musieť podradiť, takže poďme 2. Aj toto je veľa, takže 2-1. Poď, holka, to dáš. No, pomaliky sa trápi, ale blížime sa. Nemali sme až taký rozbeh, takže toto je tá prvá výhybka, na ktorú sme sa s tou DE2 vyškriabali bez problémov, ale proste ako náhle jej došiel dých, už sa z tej lokomotívy nedalo vyždímať viac. Kdežto toto? Pôjde pomaly, ale ľudia stále pôjde. Dívaj sem, drží si to nejakých koľko? 600 otáčok, alebo neviem, je to krát 10, myslím. 600 otáčok, už to ide hore, pretože samozrejme na tej výhybke sa to zrovnalo. A už holka ide, dostala druhý dých. Pozri na to, ona chce ísť ďalej. Tak poď teda, 3-1, áno, myslím, že 3-1. Hovorím o prevodových stupňoch teraz. Mám to tu napísané na papieriku pred sebou. Múdri si to pamätajú, hlúpi musia mať papierik. Ale proste dívaj na ňu, ona stále ide. Tak poď, láska, 3-2. Ha, je toto vôbec možné? Pozri na to. Absolutná nádhera. 360 tón. Kde dostali sme sa tesne pred ten most s D2, myslím. A tuto už mala docela problémy a na tej zákrute pred mostom tam sme sa zastavili. Tejto lokomotíve, priatelia, to nehrozí, preto fakt silne odporúčam. Je s tým roboty, s tým radením, ale utiahnete podľa mňa čokoľvek. Ups, prehrievame sa trošičku, asi budeme musieť podradiť. Dobre, čo teraz dokonca ukážem je, že ten vlak zastavím tuto v tom kopci, kde už sme sa absolútne vôbec s DE2 nedokázali rozbehnúť. Myslím, že tuto za zákrutou už je ten most. Áno. A ako náhle sa dostanete za ten most, je to v pohode, ale DE2 mne sa to s týmto nákladom 360 tón nepodarilo. Rozbehnúť už absolútne vôbec nie. Teraz dívajte na túto mašinu.
Dobre, takže ja to odbrzdím. Malinký plyn. Počkáme, nech klesne tlak v brzdách. Tak, a mali by sme ísť. Dívej na to. Teraz možno začne trochu prešmikovať, ale na to máme piesok, ak by náhodou, ale dívej sem. Bez piesku, bez všetkého. Prvý prevodový stupeň. Máme tam trošku plynu. V kopci, priatelia. 360 tón. Táto lokomotíva je beštia proste. Tak poď holka, dvoječka, alebo neviem, aký stupeň to je. Podľa papieriku 1-2. Proste, túto lokomotívu nezastaví nič. Jak si prdka. Už je v podstate na moste, ale tým, že sme sa dokázali rozbehnúť proste v kopci, toto tu je proste nádhera. No a tu je stúpanie už plus 0,5, takže trošičku sa to tu zrovná, dokážete tam nabrať nejakú tú rýchlosť a už to nie je pre túto lokošku absolútne žiaden problém. Takže môj názor je, že by sme aj naložili trošku viac. Ome. 636 tón. Čo myslíte vy? Dokáže to? Podľa mňa áno. Tak jedem. Záber mará. Nechcem jej moc pridávať, aby to nezačalo šmíkať, lebo automaticky poškodenie kolies. Peniaze, chápeš? Ale dívaj. Holka nemá absolútne s ničím problém. Takže radíme. Holka začína strácať dých. Absolútne žiaden problém. Podradíme a ideme. Tuto sa napodradzujem dosť, lebo tuto je to stúpanie fakt brutálne po tú prvú výhybku. 3-1, poď. Zaber. No je to váha, čo ťaháme. Tak nie je sa čo diviť. Ups, 2-2. Sakra, mal som pridaný plyn. A okrem toho som stratil zbytočne hybnosť. Alebo zotrvačnosť. No nič, dobre teda, budem tam musieť asi podradiť, pretože toto som posral. A so 640 tunami som to nemal posrať, ale podľa mňa vyškriabeme sa. Už nám to začína šmýkať. Čo nevadí, pretože si dáme trošku piesku. A poď mara. Na to ten piesok máme, nie? Ups. Taktiež to zohrievame. Dobre, musel som trochu ubrať otáčky, aby nám išla teplota dole, ale už sme sa vyškriavali po výhybku. Ideme krokom, aj keď neviem, no nie krokom, pretože to ani neutekám. Teraz idem krokom a stále tú lokomotívu predbehnem. Dôležité je, že stále ide. Musím to teraz trochu podsypávať, no posral som to tým, že som tam zazmetkoval s tým radením, ale tuto podľa mňa trošku naberieme rýchlosť a už budem môcť vypnúť ten piesok. Dobre, môžeme zrušiť ten piesok? Áno. Už to nešmíká. Pozri na ňu. 640 tón. A ešte to Gacek posral. Pomaly ju zastavil v tom najhoršom kopci. Ale teraz už veľká ide. Teraz ide. Čakám na moste a dívaj. Holka proste nemá problém. Je to závratná rýchlosť, ale musíš uznať, je to stúpanie a 640 tón. A ona ide. Stále ide. No, trošku stráca otáčky, radšej to pozriem. No, mal by som podradiť. Sme na moste. Pane Bože, je tu nejaká tma. Bude zapadať slnko. Mali by sme pozapínať nejaké tie svetlá. Ja toto skúsim pošťukať. No, myslím, že toto sú predné svetlá, áno. A toto budú podľa mňa nejaké tie tlmené, toto budú diaľkové. A toto sú tie parkovačky, absolútne netuším. Ako rávim, v tých vypínačoch je bordel, ale dôležité je, že svietime. Výborne sme na moste, každopádne ešte to potrvá, pretože zbytok vagónov je ešte stále na tom stúpaní. Takže kým to vyťahneme sem na ten most, potom sa to rozbehne, pretože tuto síce stúpanie je, ale už iba plus 0,5. Takže ja to skúsim rozbehnúť, dať trošku viac otáčok.
kde sme na mape? No, približne v polovici toho stúpania, ak to zoberiem teda z toho prístavu. Ako náhle sa dostaneme tuto, za túto výhybku, tuto už je myslím rovina, možno pôjdeme aj z kopca, takže už by nemal byť nejaký problém. Dívaj, stále stúpanie, ale táto mrška chce stále ísť. Tak poď, radíme. Pomaly, ale iste. Ups, počul som tam niečo zazvoniť. Tak si sa prehrievame. Aj, to ešte pôjde, absolútne. A je to tu banda, vyškriabali sme sa hore. Začína 70-ka rovinka, takže tu už to budeme môcť rozbehnúť. Samozrejme, hneď ako tu vyťahnem tie vagóny, ale dala to holka bez problémov. Sme teda tuto, tuto nás už čaká viac menej rovinka. Myslím, že tuto ešte sú nejaké stúpania, ale do Machine Factory by to nemal byť už žiaden problém. Začína nám trošku poprchávať, ktoré sú stierače. Toto? Áno. Je tu zo pár pozícií, stierače 1, stierače 2. Myslím, že ak to prepínate, zase iba chaos. Proste, áno, keď vypnem tú jedničku, tak to 2-3 krát pretrie a pauza. Treba sa s tým len pohrať. Momentálne nejako brutálne neprší, stačí nám tam úplne tá najpomalšia rýchlosť, čo sa stieračov týka, a ja by som mal radiť. Máme tu rovinku, potrebujeme to využiť. Vlak, alebo táto lokomotíva, no je tam 60-ka, my máme necelých 60, ale myslím, že na výhybke je 50-ka, ale tento vlak má aj motorovú brzdu, alebo táto lokomotíva, takže budeme to asi využívať, aby sme teda nemuseli brzdiť vlakovou brzdou, pretože takým sa natlakuje, je to docela problém. Taktiež tá motorová brzda toho veľa neubrzdí, ale definitívne pomáha. A pokiaľ viem, čo mne sa ešte nestalo tu v tejto hre, pokiaľ máte nejaké brutálne klesanie a budete brzdiť pomocou vlakovej brzdy, môžete tie brzdy prehriať. Tým pádom stratia účinnosť, za ďalšie ich pravdepodobne asi aj poškodíte, ale dôležité je, že ak tie brzdy prehrieš a prestanú brzdiť, si v prdeli, lebo na najbližšej zákrute sa vykotíš. Minus 1,8, takže tu budeme naberať rýchlosť a podľa mňa zapol som motorovú brzdu, ale už to nedáva, takže musíme brzdiť. Vlaková súprava. Pohodne, že sa niekde vykočíme. Preto nerád používam vlakovú brzdu, lebo teraz som to pribrzdil až moc. Ježmaria, nepreletel som výhybku, preletel. Sovias prostý! Našťastie to nebolo nejako brutálne ďaleko, sme tu. Prehodím tam výhybku a ideme. No čo už, no. Tupý rušňovodič. Ale táto tu holka to zvláda, aj keď má za rušňovodiča debila. Idiot. Táto preprava ide do potravinovej továrne, jak vravím, mňa tie slovenské názvy ešte trochu mýlia, bol som zvyknutý na tie anglické, ale v podstate Food Factory je tu hore. Zbytočne sme šli naokolo, teda nie zbytočne. Ja som chcel skúsiť, či utiahneme tých 640 tón tuto do toho stúpania z prístavu, ale ak by sme správne mali ísť do Food Factory, tak by som šiel z prístavu proste na východ a potom po tejto trase tuto hore, čo je vlastne najkratšie. Nevadí, tuto máme výhybku, strihneme to doprava, po tejto trati som v živote nešiel, takže neviem, aké sú tam stúpania a čo tam všetko je, ale ja dúfam, že sa tam vyškriabeme. No a dúfam, že stihneme časový limit. No, pomalinky sa škriabujem cez tú výhybku, tuto ideme doprava, ale chvála Bohu, tuto už bude klesanie. Aj keď toto je rovinka, tiež by to nebol problém. Každopádne, začína mi to šmýkať, aj keď tam mám teraz, myslím, tretí prevodový stupeň, nechcem to moc hnať, no musíme tie vagóny vyťahnuť hore, je tma, ono je vidieť. Ale šmýka nám to, lebo prší, čo je strašne cool.
Takže šmíka to samozrejme viac, pokiaľ je tá trať mokrá a musíme to podsypávať, čo zatiaľ nesypem, lebo myslím, že keď sa prešvihneme cez túto výhybku, ide klesanie, už to budeme môcť rozbehnúť, ale no, ježiš gácek, ideme strašne naokolo. Pomalinky sa škriabeme 20, neviem to nejako rozbehnúť, ale nevšimol som si, že by tu bolo nejaké to stúpanie. Ježišmária, ak sa vonku blízka. Človeče. Trošku strácame otáčky, ale ja si myslím, že stále sa tam nejako dostaneme. Nie som ešte ani v polovici. Čo mi robí obavy? Palivo. Tým, že som šiel naokolo, tak sme toho zožrali docela dosť, ale úha. No, teraz už sa neotáčam. Teraz nad tým uvažujem, ak by som kretén šiel predsa len na tom Steelville rovno, kde som akože omylom odpočil, ja debil, lebo som stále myslel, že to ide do Machine Factory. Ale ak by som pokračoval rovno, tak sme to mohli krásne strihnúť do Food Factory. Čo by podľa mňa možno bolo aj ešte kratšie ako tuto na východ. Rezerva už svieti. Ježišmári, ja dúfam, že tam dojdem na tú naftu. Nie sme ďaleko. Máme ránko, ty vole, trvalo nám to celú noc, podľa mňa ten bonus nedostanem, ale sme tu. C4, tak trošku to pribrzdíme. Ja to pre istotu idem čeknúť, priatelia. Či sme tu? Tak nie, ešte jeden vagón potrebujem dostať za cedulu, sakra. Strácam drahocenný čas. Nafta, no dali sme to, ešte tam niečo ostalo, ja to teda povypínam, no a utekám na stanicu, dúfam, že dostaneme zaplatené, čo je hneď tuto, dívej sem, paráda, ukáž ten čas, sakra, kde je problém, aha, ručná brzda na vagónoch, sprostý som, tak tu máš teda ručnú brzdu, a skontrolujem, či ten posledný vagón je za cedulou, ale je, áno. Hotovo teraz? Áno. Časový bonus 80 minút by sme mali 88. Nie. Presral som to 8 minút. No nevadí. Aj 30 tisíc je dobrých. Jak vravím, tou prepravou sme mali ísť úplne inú trasu. Prisahal by som, že to ide do Machine Factory, ale no. Čo narobíš? Sprostý som. Priatelia, pre dnešok už viac nestihnem. Na budúce pozrieme ešte na jeden typ lokomotívy, ktorý tu pridali, čo je diesel hydraulická, tiež zaujímavý stroj. No a potom tu máme klasickú parnú lokomotívu, kde sa tiež zmenilo zo pár vecí, ovláda sa to trochu inak, alebo pribudli tam nejaké tie funkcie, sám to ešte nemám očeknuté dosť dobre. A myslím si, že by časom mali pridať ešte jednu parnú lokomotívu, aj keď myslím, že v licenciách už písaná je, pokiaľ viem, tak ferie zatiaľ nie. Je. Pre dnešok je to, priatelia, ale všetko. My sa vidíme na budúce. Majte sa krásne. Zdar. It's what you do.